Interligová súťaž v hokeji amatérov v Hlohovci aj naďalej pokračuje. Súťaž sa skvalitnila, pribudli nielen nové hráčske týmy, ale nastúpili za Hlohovec aj hráči z vyšších súťaží. Prvé kolo súťaže začalo 13. decembra 2015. Posledný finálový zápas je na programe 13. marca tohto roku. V uplynulom roku sa nám podarilo zorganizovať interligovú súťaž v hokeji amatérov. Bol to už 35. ročník, kde sme mali účasť 6 mužstiev. Boli sme radi za dve nové mužstva, ktoré pribudli z Piešťan a z Trnavy, čím sa tá súťaž skvalitnila a určite tá kvalita išla hore. Čo sa vám ešte podarilo získať, vytvoriť? Myslím, že vytvorili sme dobrý tím, či už to medzi hráčmi, alebo aj čo sa týka trénerov, čo sa týka rozhodcov. I keď tu máme trošku takú slabšiu stránku, potrebovali sme nových rozhodcov, mladú krv, ktorí by boli ochotní pravidelne chodiť nám pískať tieto zápasy, pretože je to v dnešnej dobe veľmi náročné získať takýchto mladých ľudí. Možno ešte dobre spomenúť víťaza Interligy minulého ročníka, to bolo mužstvo Anže Piešťany. Druhé mužstvo skončilo z Trnavy, to bol Bílý Orli Trnava a na treťom mieste sa umiestnil Pink Panther Piešťany. Naše mužstvo, ktorí sú mladí chlapci, aj to majú v názve, volajú sa Young Boys Hlohovec, skončili na šiestom mieste, ale je vidno aj u nich progres a zlepšovanie sa každým rokom. Máme za sebou už 5 kôl, to znamená v tomto ročníku máme za sebou prvú časť základnej časti a momentálne je na priebežnom poradí na prvom mieste mužstvo Anže Piešťany a naši chlapci hlohovskí takisto už zaznamenali víťazstvo zlepšeným výkonom, nakoľko už sa trošku zohrali od toho decembra a tá výkonnosť tam ide hore. Začali mať aj tréningové procesy iného charakteru, zlepšeného, majú viac možností trénovať, takže sme radi, že sa im darí a dúfajme, že výsledok v tomto ročníku bude priaznivý. Na čo budete nadväzovať teda v tomto roku, na čo sa môžeme tešiť ako diváci? Môžeme sa tešiť určite na kvalitnú hokejovú ligu, kvalitné zápasy, určite tam je aj veľká iskra v tých súbojoch, takže chlapci v zápale boja hrajú tak ako profesionáli.